Vitajte, vážení diváci. Dnes sa spolu vydáme do temných uličiek stredoveku. Do čias, keď každý úder kladiva mohol rozhodnúť o živote celej dediny. Predstavte si svet bez tovární a strojov, kde všetko, od jednoduchého klinca až po meč pre rytiera, museli vyrobiť ľudské ruky. A práve medzi dymom, ohňom a žeravým železom sa rodila postava, ktorá mala nesmierny význam pre sedliaka i pre kráľa. Postava, ktorá bola rešpektovaná, ale aj obávaná. Spoločne sa pozrieme na život muža, ktorého sila a remeslo formovali stredovek, na kováča. Dozviete sa, ako žil, čo zarábal, aké mal postavenie, kde býval a aké tresty mu hrozili, keď sa previnil. Denný život a postavenie stredoveký kováč bol neodmysliteľnou súčasťou dediny či mesta. Vyhňa stála zvyčajne na okraji, pretože oheň, dym a hluk by v centre rušili. Od rána do večera pracoval pri rozpálenej peci, kde uhlím rozohrieval železo. Potom ho tvaroval na kovadline, pričom jediný chybný úder mohol pokaziť celý kus. Vyrábal pluhy, kosy, sekery, nože, klince, ale aj zbrane. Bez neho by roľník nemal čím orať a vojak čím bojovať. Služby využívali všetci, od sedliakov cez mešťanov až po šľachtu. V 13. až 15. storočí patrilo kováčstvo v Uhorsku k najváženejším remeslám. Podľa zápisov z Bardejova v 15. storočí stála podkova 6 denárov, pričom roľník zarobil denne asi 2. Výroba meča vyšla na 2 až 3 uhorské zlaté, celé brnenie na desiatky, čo zodpovedalo cene menšieho domu. Dostával naturálnu mzdu. V roku 1379 v Košiciach je zaznamenané, že mestský kováč dostával štvrť sudu vína, 2 merice obilia a peniaze za každú podkovu. Mestské knihy Košic. To znamená, že väčšina kováčov nebola platená iba v minciach, ale najmä v naturáliách, jedlom, obilím, drevom alebo vínom. Kováč tak žil o čosi lepšie ako obyčajný sedliak, ale nikdy sa nezaradil medzi bohatých. Jeho život bol tvrdý, ale stabilný. Slovenské kroniky spomínajú napríklad majstra Mikuláša z Bardejova, ktorý v roku 1448 vyrábal zbroj pre mestskú stráž. Bol taký zručný, že jeho panciere kupovali aj kupci z Poľska. V Košiciach 1503 zase platili kováčovi Martinovi za opravy mestských brán. Nebol otrok, ale ani úplne slobodný. Často musel zadarmo pracovať pre zeme pána. Ten mu však poskytoval ochranu, dom či dielňu. V mestách patrili kováči do cechov, ktoré určovali ceny, kontrolovali kvalitu a rozhodovali, kto sa stane majstrom. Získať tento titul znamenalo roky tvrdej práce a skúšok. Kováč stál medzi dvoma svetmi. Nebol šľachticom, ale ani obyčajným roľníkom. Ale život kováča nemal iba svetlú stránku. Práca bola smrteľne nebezpečná. Rozžeravený kov mohol pri neopatrnosti vypáliť oko. Iskry spôsobovali popáleniny a neustály rachot kladív poškodzoval sluch. Mnohí kováči zomierali mladí, so zničeným zdravím. A keď padla noc, oheň vo vyhni nezhasol. Kov sa musel vykovať, kým bol žeravý. Preto kováč často pracoval do noci. Dom kováča sa odlišoval od ostatných. Musel byť pevnejší, často kamenný, alebo z hrubých trámov, aby odolal ohňu. Strechu pokrývali šindle alebo dosky, pri vyhni stal komín. Vo vnútri dominovala pec s mechmi, okolo nej nákovy, kladivá, kliešte a formy. Podlaha bola hlinená, vysypaná pieskom kvôli iskram. Okná mali len okenice. Dom sa delil na obytnú a pracovnú časť. Bol rušný, ľudia prichádzali od rána s náradím či koňmi na podkúvanie. Temné stránky kovačskej práce prinášali aj časté obvinenia z čarodejníctva. Práca s ohňom pôsobila tajomne, preto ľudia kováčov spájali s čarodejníctvom či diablom. Ak zlyhali, tresty boli kruté. V Košiciach 1428 bol jeden verejne zbičovaný a vyhnaný za predaj oslabeného meča nepriateľovi. Inde ich trestali vypáleným znamenia na ruku, utopením či vyhnanstvom.
1480, Bratislava. Kováč usvedčený z výroby falošných mincí mal ruky spálené žeravým železom a bol hnaný mestom. 1412, Spišská Nová Ves. Kováč, ktorý odmietol opraviť zbroj pre pána, bol 3 dni prikovaný pred radnicou. V nemeckých mestských kronikách sa opisuje, že ak Kováč vyrobil dutý meč, musel zniesť úder vlastným výtvorom. Ak prežil, bol oslobodený. Ako sme videli, Kováč nebol len remeselník so špinavými rukami. Bol to človek, ktorý držal v rukách budúcnosť celej komunity. Od pluhu pre sedliaka až po meč, ktorý mohol zmeniť výsledok bitky. Žil ťažko, no s rešpektom, často na hranici medzi obdivom a podozrením. A hoci mnohí z nich skončili potrestaní alebo zabudnutí, ich meno pretrvalo v legendách ako symbol sily a nezdolnosti. Ďakujem, že ste dnes boli so mnou na tejto ceste do minulosti. Ak sa vám páčilo nahliadnutie do sveta stredovekého Kováča, nezabudnite ma sledovať aj pri ďalších príbehoch z histórie. Prajem vám pokojný deň a dovidenia pri ďalšom videu.